No, to je zložité trošku, ale respektíve nie je to úplne také jednoznačné. No sú kávy, ktoré chutia v podstate veľmi dobre, aj napriek tomu, keď sa náhodou niečo pokazí pri pražení, alebo teda to praženie nevyjde úplne tak podľa predstav, ako by malo, ale dajú sa tam zachrániť veci určitým spôsobom. Ale sú kávy, ktoré prekvapia, no ale viackrát sa stáva, že nepríjemne ako príjemne. Lebo žiaľ, niekedy tie kávy, čo prídu už k nám na pražereň, už nechutia tak čisto, tak šťavnato, ako keď ich vyberáme zo vzoriek. Ten čas a spôsob skladovania a preprava je dôležitý faktor na zachovanie chutí v tej kávi. Asi hej, hlavne je to také, že keď teraz sme mali Indonézie od Hendru a bol som u neho doma vlastne ako host, keď sme tam boli minulý rok, tak je to samozrejme trošku iný pocit, hlavne sa mi vynoria spomienky a vlastne tú kávu beriem takú viac menej za svoju v úvodzovkách, že aj vďaka mne sa teda dostala do našej produkcie, ale snažím sa ku každej káve pristupovať rovnako zodpovedne, lebo tým, že som už bol na farme, tak si viem trošku reálnejšie predstaviť, v akých podmienkach tí ľudia vlastne žijú a pracujú a že vlastne dokážu vyprodukovať veľmi krásne chuťové zážitky pre nás tu v Európe alebo inde na svete. Takže no. Toto čiastočne riešime už pri výbere kávy, že keď vyberáme kávu, tak vieme, že či pôjde na filter alebo espresso, alebo akým spôsobom ju chceme použiť, či do blendu, alebo čiže už pri tom pražení už sa len snažím vlastne vyťažiť čo najviac z tej kávy, aby chutila tak, ako očakávame, že by mala, aby performovala dobre, ak sa hovorí. Dobrá otázka. Asi to bude dosť subjektívne, ale no, určite sme sa posunuli akože dopredu veľa. Hlavne povznikalo veľa pražiarní, kaviarní, viacej ľudí sa venuje káve. Technológie sú dostupnejšie, kvalitnejšie, jednoduchšie sa s nimi pracuje. Takže, ale to vlastne neodpovedám na otázku. No posunuli sme sa v tej káve smerom, aspoň na Slovensku, že je tu veľa rôznych tých kofermentov a rôznych spracovaní, ale pamätám si doby, čo ja viem, keď Šimon súťažil v 2019 tiež na baristovi, mali tam také šialené, aké 300 hodinov anaerobicky nie kofermentované, ale fermentované Hondurasy, alebo čo to bolo. Bolo extrémne intenzívna káva, oni to robili espresso z toho. A to už nevydávam tak často vo vzorkách, čo nám chodia. Takže trošku sa to akoby uhladilo, ale tí farmári, producenti stále sa snažia vymyslieť niečo nové, ponúknuť niečo nové, že tá káva není stále rovnaká. Hej, však takisto aj keď ti príde rovnaká odroda z rovnakej farmy jeden rok, tak na ten ďalší rok to isté zrno môže chutiť úplne inak. Že je tam veľa faktorov, čo ovplyvňujú výslednú chuť. A teda káva sa mení v čase. Pamätám si, no kedysi bolo oveľa viacej voštiek a takých klasických naturálok. Nebol až taký veľký výber. Že teraz je väčšia rozmanitosť. To je vlastne najväčší rozdiel oproti tým začiatkom mojej kávovej kariéry. To je asi taká všeobecná odpoveď, čo by povedal podľa mňa každý pražiar, alebo pražiarka.
že káva má byť dobre vybalansovaná, ovocná, sladká, s čistým záverom, clean cup. No, tak samozrejme nahnevá to, keď sa niečo nepodarí, lebo tak je to škoda tej kávy, ale našťastie sa to nestáva nejako často a tým, že máme bohaté skúsenosti, dlhoročné a máme, vlastne tá produkcia je dosť veľká, hlavne máme strašne veľa rôznych káv, regiónov o spracovaní už vlastne zmapovaných, tak vieme v podstate celkom rýchlo určiť ten štýl alebo ten profil, akým sa má káva napražiť, tým pádom eliminujeme nejakú chybovosť, ale stane sa, neviem, ešte na gísenke, keď som pražil, tak vyhodilo poistky, no tak ten celý batch išiel proste do hajzlu s prepáčením, takže občas sa to stane, no mrzí ma to osobne, však priznám si to, však každý robí chyby, nie som úplne, že stroj, ale našťastie toho není až tak veľa. Je to v zásade dosť podobné, hej, že akože hovorím si, že pražiť kávu, jeden batch, to je podobné ako keď extrahuješ espresso. Že má to taký podobný akoby postup. Musíš si navážiť, musíš si skontrolovať všetky hodnoty, a potom to vyextrahuješ, respektíve napražíš a výsledný produkt si potom užíva zákazník. Ale to espresso, alebo tá práca v kaviarni je oveľa dynamickejšia, rýchlejšia, je tam viacej vecí s ruchou, viacej komunikácie s zákazníkmi, kolegami. Tá robota pri pražičke je, ako hovoríš, no taká osamotená a vôbec mi to nevadí. Dosť si to užívam. Akože občas mi chýba kaviareň, ale som rád, keď idem občas nejakú akciu, porobiť nejaké kapučínka, espressa a to mi asi stačí momentálne, no. Asi možno aj trošku, hej, ale nemyslím, že to je nejaké zásadné. Každopádne chceme napražiť, alebo teda chcem napražiť kávu tak, aby si ju dokázal pripraviť či profesionálka, alebo babička niekde v kuchyni, hej, keď si kúpi Highlandera alebo niečo. Že tá káva by mala byť, je to síce výberovka, ale nemala by byť iba pre vybraných ľudí, že je proste pre všetkých, ktorým chutí, tak aby sa s ňou doma nemuseli nejako mordovať, aby nepotrebovali nejaké high-end technológie, aby si mohli pripraviť stačím obyčajný mlynček ideálne a zalejú si kávu a hlavne, aby im to chutilo. No. Potom už samozrejme Amir robí videjka, ako pripraviť lepšiu V60 alebo vodu si nakvapkať a tak ďalej, tak to už je taký vyšší level, ale to praženie je také, že tak, aby dobre bolo. No, ako spievajú Wu-Tang Clan, cash rules everything around me. Áno, na konci dňa sú dôležité čísla, takže robíme alebo produkujeme kávy, po ktorých je dopyt, samozrejme, ale máme široké portfólium, takže si môžeme dovoliť mať aj kofermenty, ktoré zabavia, ktoré sú jednoduché na prípravu, ktoré sú pekné, čisté, ovocné, že to není nejaký úplný driak, ale máme zároveň krásne kene, premité, teraz naturálka bude geše, že máme rôzne kávy, či teda aj na espresso, aj na filter. Takže keď vyberáme zo vzoriek kávy do produkcie, tak sa snažíme presne zahrnúť do toho ten faktor, aby sme mali rôznorodé kávy v ponuke, aby sme nerobili len nejaký jeden typ, ale hlavne, aby tie kávy boli chutné a čo najkvalitnejšie, najčerstvejšie a aby sme uspokojili každý mlsný jazyček.
tiež je to dosť asi subjektívne, hej, že niekomu chutí možno trošku tmavšie, niekomu svetlejšie. Osobne mám rád, keď je káva akoby dobre, ak sa hovorí, developnutá, hej, že aby tam bola sladkosť, ovocnosť, dobrý balans, clean cup, že aby to bolo niečo, čo ťa poteší. Samozrejme záleží od druhu kávy, že niekde sa to dá viac, niekde menej, že nedá sa porovnávať Brazília s nejakou Keňou. A tie kávy sú viac menej predurčené na to, na čo by mali byť použité, ale to je veľmi tak zhruba. Ale osobne som hrdý. Veľmi som spokojný, ako vyšli tie Indonézie. Tie ma fakt bavili. Od Hendru to boli krásna karbonická macerácia, anaerobka, naturálka. To boli pekné kávičky, no. Ešte ich máme a sa teším z toho. Áno, vlastne teraz je nejaký bundle 3+1 a ešte tam sú posledné zbytky nášho obľúbeného vianočného brewing blendu. Díky a píte dobrú kávu.